Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique. V dnešnom videu nebudeme háčkovať, ale naučíme sa dva spôsoby, ako priadzu spojiť, pretože spájanie priadze je tiež veľmi dôležité. Väčšinou priadzu spájame klasickým spôsobom. Tak, že si urobíme jednoduchý úzlik. Potom nám zostanú takéto konce, ktoré musíme zašiť. Ak by sme ich odstrihli blízko k uzlíku, uzlík nám povolí a tým znehodnotí našu prácu. No a to predsa nechceme. Tak sa dnes spoločne naučíme dva spôsoby, ako priadzu spojiť, aby sme následne nemuseli zašívať konce. Prvý spôsob. Mám tu tieto dve priadze, ružovú, fialovú, aby bolo lepšie vidieť, ako ich budeme spájať. Zoberiem si tento ružový koniec a omotám ho dvakrát okolo fialovej. Jeden a ešte jeden. Takto si chytím konce. A teraz znovu tento ružový urobím jednoduchý úzlik. Čiže takto ho prevlečiem. Vznikne nám takéto niečo. Teraz len takto chytíme a zatiahneme. A voilà, priadza je spojená. Už len stačí zastrihnúť konce a kľudne čo najbližšie k uzlíku. A hotovo. Keď konce potiahneme, uzlík drží a udrží aj na hrubých priadzach, ale aj na tenkých. Na tenkých skôr hrozí to, že sa priadza pretrhne, ale uzlík vydrží. A samozrejme vydrží aj na taškách či sieťovkách. Tak to bol prvý spôsob, ako spájam priadzu. Ideme na druhý spôsob. Samozrejme znovu tu mám dve farby, aby bolo lepšie vidieť, ako ich budem spájať. Zoberiem tento ružový koniec a urobíme jednoduchý uzlík okolo fialovej. Takto vrchom a zaviažem. Teraz zase zoberiem tento fialový a zase okolo ružovej tiež takto vrchom, okolo a zviažem. Vzniklo nám takéto niečo. Teraz chytíme tieto konce a poriadne zatiahneme. Čiže spojíme tie uzlíky spolu. No a uzlík je na svete. Znovu môžeme odstrihnúť čo najbližšie k uzlíku. A uzlík bude držať. Čiže toto je druhý spôsob, ktorý používam. Používam jeden aj druhý spôsob, záleží od priadze, ako mi lepšie vyhovuje. Sú priadze, ktoré sú lesklé, šmiklavejšie a v tom prípade treba vyskúšať, ktorý spôsob spájania bude lepší. To už si ale musíte vyskúšať sami. Verím, že si vyberiete spôsob, ktorý vám bude najviac vyhovovať a tým vám uľahčí vašu kreatívnu prácu. No a ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, pretože ten vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. Majte sa pekne a vidíme sa na budúce.